Lietanie s dronmi na Slovensku vyvoláva množstvo otáznikov. Kde môžem lietať, čo môžem natáčať, no a ako na to potrebujem licenciu? Našťastie, pravidlá o lietaní s dronmi konečne dostali svoju finálnu podobu. No tak sa poďme pozrieť na to, ako vyzerajú. Mám teda drona a chcem ho používať na letecké práce ako biznis. Čo musím spraviť? Tak v prvom rade potrebujete povolenie. Na to, ale aby ste ho dostali, musíte splniť niekoľko podmienok. Musíte zaevidovať drona na dopravnom úrade, musíte mať poisteného toho drona proti škode tretej osobe, musíte získať povolenie na lietanie, čiže licenciu do pilota dronu a musíte si vypracovať prevádzkovú príručku. A keď splníte všetky tieto podmienky, môžete požiadať o povolenie, s ktorým následne môžete už zarábať. Ako je to momentálne s lietaním ako hobby na Slovensku? Pokiaľ si neprivyrábate či už tým, že predávate tie zábery niekomu ďalšiemu alebo na nejakej reklame, ktorá je uverejnená niekde, prípadne už len tým, že zavesíte dané zábery na YouTube a je pod tým zavesená reklama, už aj to sa berie ako zarábanie na daných záberoch. Pokiaľ sa avšak takémuto zárobku vyhnete a je to čisto rekreačne ako hobby, v tom prípade musíte dodržiavať len niekoľko pravidiel, čo sa vyjasnilo hlavne po nedávnych vyjadreniach od viacerých úradov. A sú to pravidlá v prvom rade. Drona potrebujete mať stále na dohľad a taktiež odstup od osôb, objektov a ochranných pásiem minimálne 50 metrov. Zákaz lietania v národných parkoch na Slovensku platí vo všetkých a zároveň je zákaz lietania v blízkosti letísk menšej ako 5,5 km, čo ale drony DJI už majú prednastavené priamo vo svojich mapách, vo svojej GPS lokácii, takže vás nepustí, aby ste leteli do daného objektu. Tak to je super. No a ako je to teda s legislatívou u nás, keď ju porovnáme s legislatívou v iných štátoch v Európskej únii? Tak v prvom rade je vidno, že štáty upravujú tie legislatívy, alebo minimálne upresňujú ich znenie, aby sa prispôsobili takému veľkému boomu, ktorý vznikol po dronoch, hlavne za posledný rok. Od začiatku roku 2018 45 krajín zmenilo svoje zákony o lietaní s dronmi. A môžem porovnať slovenské pravidlá napríklad s Francúzskom, kde dron musí byť registrovaný, pokiaľ má viac ako 800 gramov, alebo Rakúskom, kde dron musí byť registrovaný, pokiaľ má viac ako 250 gramov. Alebo napríklad s Čechami, hneď tuto za hranicami, kde dron síce nemusí byť registrovaný, ale nemôže lietať vyššie ako 100 metrov výšky. A napríklad taká Saudská Arábia a niekoľko ďalších štátov, je ich myslím dohromady 15, majú zakázané drony úplne. To znie fajn. A máme aj my nejaký taký limit, že do akej výšky môžeme lietať? Určite áno, je to 500 metrov, nad tým už sú komerčné lety. Samozrejme táto výška sa upravuje v blízkosti letísk a podobných zón, napríklad vojenských, kde sa prevádzkujú nejaké testovania. No dobré. Čo si vymyslíte, že drony priniesli našemu ľudstvu? Tak v prvom rade drony sa už dnes používajú v veľmi veľa odvetviach. Či už si zoberieme priemysel, kde sa často používajú na diagnostikovanie rôznych problémov pri výškových strojoch, alebo dopravných nehodách na diaľniciach, kde dokážu znížiť o 90% čas, ktorý je potrebný na vykonanie obhliadky celej nehody a tým pádom uvoľniť ten úsek, aby zase bol prejazdný. Ale to asi nie na Slovensku. To takto nefunguje, či? Na Slovensku zatiaľ nie, ale je veľký potenciál, aby to mohlo prísť aj na Slovensko. Koniec koncov po celom svete sa to používa už dnes, aj v záchranárstve napríklad, kde drony zachránili 133 ľudí za posledných pár rokov, odkedy sa začali v tomto priemysle používať. Fajn. A máte nejaký taký obľúbený produkt, taký najpoužívanejší vo vašej predajni, ktorý ľudia majú najviac radi?
Máme najpredávanejší produkt, áno, a to je DJI Mavic 2 Pro, respektíve Mavic 2, ktorý sa predáva v dvoch verziách, Pro a Zoom, a je to náš najvýkonnejší dron. Takto to teda vyzerá s lietaním s dronmi na Slovensku. Chceli by ste si aj vy vyskúšať takéhoto drona? Isto nezabudnite napísať do komentára. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite tam hodiť like a odberať náš kanál.